a Gabko si ide ponoriť hlavu do tejto vody za 10 € slovenských na 8 sekúnd. Nemám peniaze, víš? 8 sekúnd. Peniaze si už dostal. No ideš. Takže môžeš ísť na to. Čo mám šiber, na šper? Poď. No poď, ja som riadne vybral. No takto, hej, A nožiky tam, ne? Ne, hlavu. Normálne hlavu pod vodu. Ja si ukazoval poker. Normálne hlavu. Takže... Poď. Tej kacho. Poriadne si ju namoč. Poriadne gabo. Tej pán. Čo v dnešnej dobe ľudia neurobia za 10 €? Pozrite sa. Ešte sa nám povráca. Gabo, ty si pán. Tak toto akože...